Absolvujem preteky na dráhe v Nemecku a vo Švajčiarsku, takže dneskajšie preteky úplne ideálne zapracovali sa do toho programu, že som sa rozjazdila pred takými dôležitými pretekmi. Ten jún by som mala absolvovať Svetový pohár v Cali, potom Národné majstrovstvá republiky na ceste a potom majstrovstvá Európy na dráhe. Takže k tomu tak zlížďame a k tomu smeruje celá príprava. Sme rádi, že sme zvíťazili, bylo to náročný kritérium, hodne foukalo. Měli sme více variant, jak by mohl závod probíhat. Někteří kluci jeli přímo na sprint a já pak měl za cíl, abych zkusil odjíždět a sbírat body jako solově. Jsou tu kvalitní závodníci a rozhodně nebylo lehký zvítězit.